Takže ja vás zdravím, moje meno je Kapsinátor a vás vítam pri našom 7. dieli Let's Playu z Factoria spoločne s Pekným Átorom. Zdravíčko. Dobrý večer, Pekninku. Ako sa máte inak, by the way? Máme sa dobre, už vánoční cukroví dojezeme. Až tak? Dobre sa máme. Až tak? Nebolo ho veľa. Nebolo Všetko ho veľa? Všetko som to splácal. No, veru, veru. A ty? Rýchlo to ubehlo. U vás? No. U nás snehu nebolo, teploty boli ako v lete. Čo ti budem hovoriť, no? To poznáš. OK, takže. Milí diváci, určite si všimli, že od minulého videa tu pribúdla táto kopr výroba, že áno. A takisto Steam výroba, teda Steel výroba. Kopr výroba je taká istá, taký istý princíp to má ako aj Iron výrobu, ktorú sme si stávali na kameru. Proste kopr prichádza v kolobehu, tu nás dole sa doplňa kolobeh týmto splitterom, zo spodu je prívod takto. Celé sa to doplňa v tomto bode, kolo sa doplňa v tomto bode, presne tu, odtiaľ to prichádza jeden rad a takto prichádza celý kolobeh. PC inzertery, všetko je spravené presne ako v Irone, je to okopírované, dokonca to má veľkú, takú istú veľkosť, takú istú šírku, takú istú hmotnosť, všetko to má také isté. No a potom tu pribudlo Steel, ten je trošku menší, ale takisto je potrebný. Ten tu prichádza z tohto pasu, priamo do tohto inzertera, tento točí takto. Tu máme underground inserter, prichádza to sem a opäť kolobeh. Kolu prichádza od spodu, týmto tu underground beltom, tu nás zatočí a v tomto bode sa doplňa opäť do obehu. Týmto underground, pod týmto underground beltom je kolobeh, takže takto dokončené. Princíp je taký istý, ako je pri kopri, ako je pri Irone, takisto jedna pec, dva insertery, tu vlastne tri insertery, dva dávajú dnu, jeden vyťahuje. Underground build dookola a ide to pod koper, pod iron až nakoniec. Tak, vsio, môže byť? Tak, hej. Vzniká nám tu zbiernice, po ktoré pojedou všechny suroviny, ktoré budem vyrábieť snad postupne. A dál si z nich budou další továrny odebírat to, co budou potřebovat. Presne tak. No, čo sa týka dnešného dielu, tak ako ste si podľa nadpisu pravdepodobne všimli, ideme vyrábať červené lahvičky. Teda fľaštičky po slovensky, že áno, ja som Slovák, ja som to hrdý. Chápeš, musím sa buchnúť do hrudi ako Slovák. Po pleci? Neviem ako vy Češi, ale my zvykneme väčšinou do hrude sa búchať, vieš, ako, proste ako opice, chápeš? Aha. To neznelo asi moc dobre, že ako gorilla opice. Style. Gorilla style. Ne, tak ne. Ale by the way, whatever. OK, takže dnes si spravíme výrobu červených pľaštičiek, na to potrebujeme Iron Chiri a Copper Plate, čo je úplne jednoduché, takže budeme na to potrebovať Assembling Machiny. Práve sme doskúmali Automation 2, čo nám umožňuje spraviť Assembling Machiny dvojky, ktoré dokážu kraftiť veci z 4 ingrediencií maximum. Tie základné dokážu tu z dvoch. Tak, dvoch. Čímž sa nám otevřela možnosť kraftiť zelené lahvičky, pretože ty obsahují inzerter, ktorý vyžaduje 3 veci, takže doteď jsme je nemohli automatizovaně, protože jsme měli jenom ten jednoduchý assembler, který umí jenom dvě věci. Přesně tak, protože inserter takisto potřebuje electronic circuit, čo je jedna věc, iron gear, je druhá věc a tam bychom na tom prvom assembly machine skončili, ale my potřebujeme iron plate, čiže to jsou 4 věci, takže potřebujeme ten lepší. Tak, ale najskôr by som sa začal tými červenými, či? Tak. No, spravíme všetky už rovno assembly machine 2, aby to byla taká rýchlosť väčšia, alebo... Asi už si to můžeme dovolit, ono to není o moc delší nebo tak. Tak, lepkavé boty. Tak. No, takisto teraz počkáme, kým sa nám dokraftia assembling machiny, aby sme si mohli v tom pokračovať a budeme späť. Tak, práve sa nám dokraftili assembling machiny. Ty máš vykraftené tie všetky potrebné náležitosti? Mám ruk spoustu a ešte sa dokraftujú. Tak počkaj, začneme napríklad takto tu. Zatiaľ stačia 4.
Toto zařízení je assembler, ve kterém si zvolíte, co má vyrábět, a podle toho do něj přivedete suroviny a ono to vyrábí. Presne. Ten jsme ještě neměli, jo. Keďže my budeme potřebovat červené flašičky, budeme potřebovat koliečka ozubené, čiže dáme si robiť ozubené koliečka. Keď podržíte shift a kliknete na ten nastavený assembler pravým, alebo na hociakú nastavenú vec pravým, a ľavým potom to môžete rozmnožovať, tú nastavenú vec. Kopírovat. Tak, presne tak. Aj tak sa dá povedať. Kopírovat a vložiť. OK, takže. Proste. Nemáš to moc blízko, zase neuděláme mezeru trochu. Presne to vidí, akurát čekuj. Právě že přesně. Ale jo, tady už stačí vlastně jeden vstup, tady už není uhlí, takže jenom železo. Čiže potřebujeme splitter, máš splitter? Splitter máš. Tady dolů ho chceš asi. Tam no. Tak. Došli mi pásy. A vyhýbal bych se, pásy nemám právě. Chtěl jsem si vyrobit taky. A vyhýbal bych se systému, kdy tady teď dolů pojede výsledek. A hned si z něho bude brát vedle někdo ty, až prostě musí se vrátit do basu z té sběrnice a z ní znova odbočit jako nový zdroj, prostě ne přímo z toho. Pak tam vznikají právě problémy. Čiže vlastně takto vyvíjet hotový výrobok. Uf, to jsi to zkomplikoval. Ne, po druhé straně ne, půjde. No. Tak bych šel, ne? Po druhé straně těch, až tak. Či? Budíš dlouhýma rukama, no, třeba, jo. No a teraz jsem třeba dotěhnout takto elektrinu, či takto. Takto a takto elektrinu, dotěhnout, to super. A máš aj červené? Vešel ses, jo. No tam zrovna není elektřina, že? Tak to musím tento, zohlednit. Máš to naopak. Žlté musí být na spodu a červené na vrchu, protože ta vrchna, alebo to vlastně jedno, tak to nechaj. Okay. Len tam hore dáš takto malou červenou, teda žltou, takto. Jo, tak. Tak, vyrábáme kolečka. Takže to cpe do sebe železo a vyrábí kolečka. Kolečka se přidají jako další pás do sběrnice. A z nich už se dá v podstatě vyrobit červený, jo, kopr a kolečka. Takže červené lavičky bychom dali dolů směrem. Uhneme s uhlím a tady dáme pod to. Jo? Co? Zařídím uhnutí s uhlím a tady zhruba, kde je to uhlí, dáme ty červené lavičky. Ze spodu. Presně pod to bychom to dal nějak takto. No. No. Dobrá. Tím pádem já aj takto podkopem toto tu. Kopr, potiahneme až takto. A tým pádom to začneme ťahať až niekde takto. To uhlí bylo kvôli toho, to zatím nechám odpojené, uvidíme kam ho dáme. Stone netreba zatiaľ. No. Tak. A vlastne ten kol tu môže to ostať, ten kopr takto tu môže ostať, ten to nevadí. Ani toto tu tým pádom nevadí vôbec, tam treba na moje pasy. Tak. No a tým pádom my potrebujeme odbočiť tieto koliečka sem dole. Čiže dáme sem ďalší splitter. Dáme ho presne takto sem. Toto prerušíme. Hodíme tam underground belt. Stačí takto a takto. Tak, tak. Tak, tak. Underground ďalší belt. Tak, tak. Ne, naopak. Tejem. Som sa pomenil o blok. Stop. Jo, ty jsi tam dal, aby se kolečka přemístili rovnoměrně potom. Oni se sice vyrábějí na jedné straně pásu, ale pak už to tam pořešil, jo. To, aby ten pás nebyl prostě na poli obsadený. No. Proto by ideálně měl jít středem právě. Ale bylo by to širší potom celé. Odboč si kopr a já si pak taky vezmu kopr a udělám cívky na zelené lavičky potom. No počkej, ale já budem potřebovat ještě kopr, že? No. Čiže vlastně... Letadlo letí asi.
Nevím, jestli slyšíte. Ano, počujeme. Čiže se odbočíme na to koper. Budeme trošku nějaké underground pelty. Čiže odbočíme takto aj tak a... Tak, hodíme si... Aha, já s ním mám splitter, ježišmarja. Tu pojede asi s katastrofem. Ježiš, tu mám zase stĺp, ktorý tu nemôže byť. Pochopíš, ale ten stĺp to proste nechápe, on tam proste nemôže byť. Musí byť takto. Dobre. No a tým pádom sem dáme takto splitter a odbočíme si koper k nám dolu. Tak, tak. A máme tu koper. Super. Koper máš, dobre, takže môžu ja tady teď... By the way, toto ste všimli, toto je náš zložitý systém, s ktorým si predtým rozumieme. Toto je proste systém, ktorý si rozumieme. No, väčšinou, když potrebujem něco odbočiť, tak řeknu Kapsimu. On vymýšlí nemožné. Vždycky sa na to podívam, to nejde. Přijde Kapsi, jo, tak to tam rozboří, vyrobí, vymyslí. Ale funguje to proste, jo. Jasné. Nemám drevo, potrebujem drevo, aby som si mohol vyrobiť drevené one stĺpy. Máme nejaké drevo? Máš drevo? Máš. Ale vyrob si ze stylu stĺpy. Ja musím mať stýl. A tu nás stačí toto klasické, daj mi nejaké drevo. Hodím, no, hodím ti dám, drevo. Dám ti stĺpy. Alebo? V tom prípade, čím sa to takhle se to dávam nebo nedávam? Dělá to něco? Jo, dělá. Stačí. OK, ten si ešte vezmem. Vem si. No počkaj, tým pádom prídu tak tady sem to, co to tu dám, to je blbosť, tak to nechci. Sem. Tak. No a tu budeme vyrábať červené lahvičky, čiže... Tak, pá, nakopírujeme to. No a tým pádom koper dlhýma rukama. Aha, ja mám ruky. Ou, ou, ja mám koper. A sa prebehnem, jak to popáse. Ruky jsem vyráběl, jestli chceš teda někam, už mám. Můžeme dát do bedny, dobré. Máš veľa? No, jo. No, tak je hodně do bedně. No, veľa, jak jsem na tom, jo, no, jaké chceš. Žlté mi stačí. Tak, tak, zatím. Čiže takto, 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 takto a červené budu takto, takto, aha, noc. Inak už máme by the way vyskúmané baterky, neviem či sme to hovorili, asi áno. Len na ne potrebujeme, na výrobu baterk potrebujeme baterky. Basic akumulátor, potrebujeme na to 5 bateriek a baterky sa celkom robia za sulfúru, čiže potrebujeme vlastne na to veľa... Musíme proste začať zrobiť s ropou. A pre začatie s ropou vyrábame, vyskúmavame fluid handling, čo nám dovolí vyrábať barely, ktoré budeme premiesovať po pásoch a proste vysvetli to, ty však, ty to budeš robiť. Hej, hej, no, potrebujeme proste systém, kdy sa ropa vytieží, naloží sa do barelu, barely sa odvezou po pásu, na míste sa zase vysype z nich tá ropa a pak sa s ní ďal pracuje a na to sme potrebovali teď ten fluid handling vymyslet. Plus i takové cisterny, do ktorých sa tá ropa střádá a tak dále. Takže to je poslední krok a pak už budeme moct dělat ty baterky konečně snad a tím pádem pojedeme i v noci. Protože na to budeme vidět, budeme si moc svítit. Tak. Já bych tady zkusil trochu odvážný design. Aha, to je blbost. Tak, a ja som práve dopojil červené lahvičky do obehu. Čiže červené fľaštičky máme v obehu. Super. Tak. Ruka, pás, ruka. No, dáme sem takto. Toto, toto, toto. Toto a na druhou stranu tak stĺp a je sem stĺp. Cool. Funguje. Tu máme červené lahvičky. Červené fľaštičky. Tak. To je hrozné. Si ma nakazil, to vôbec nie je fajn. Nie. To som měl úkol od české rozvědky.
Kdybych nesplnil, tak mě zastřelí. Aha, fajn, tak nemám co splnit. To by se ti líbilo. Ani ne, takže, to by potom za půl roku. Takže přesuneme ty výzkumáky někde blíž asi a pustíme do nich lahve. Tak, flaše. By the way, teda tato věc, kterou jsem teda spravil, to vlastně spraví to, že všechny ty flašičky přicházejí po levé straně, respektive po horné straně toho pasu. A já jsem spravil tímto splitterom to, že ich vlastně presúvame na, aj na hornu, aj na spodnu, aby ten pás bol rovnomerne vyťažený. Aby napríklad lahvi, aby napríklad tie fľaštičky nestali iba v hornej časti, ale aby boli na obi dvoch, dvoch. Čiže vlastně získame kapacitu raz tak. Čiže to vlastně raz násobne. No. A by the way, práve za chvíľku nastávajú tie problémy, že už máme teraz 5 pásov takto. A práve teraz za chvíľku prídu tie problémy, kedy proste budeme potrebovať dole odbočiť koper, tak vás všetky tieto tu pásy prerušíme a pôjdeme dole koprom. Tak, dole koprom. Dole vodou. Dole, dole vodou. Dole koprom, presne tak. This is how we do. Ježiš, ty čo tu robíš? No ja tady dám experimentálny design, úplne nový a lepší. A čo tu robíš? Ty, měděné drátky. Ježiš, ty to ještě otočíš, že? Co? Ty to ještě takisto otočíš, no, že? To bude jako rotačně tak, protože těch bude fakt třeba hafo, to už víme. Takže to chci trošku nadimenzovat. Takže tady, pokud chceš, tak tady povedou, ty budeš je potřebovat na zelené lahvičky, jestli se do nich pustíš. Ale asi teď, jo, ty už, ne, nepřinesl si ty. Tak ten výzkumák už můžeme napojit někde, ne, šikovně. No, já bych se mi nechal tam, jako jsou, tak to dole. Tam tak daleko, k ním budeme cestovat, tak jo. Tak počkaj, však, tak dáme ich bližšie. Ja ich rozoberem. Tady to pojede a... A môžeme ich napríklad začať na tie výskumáky, napríklad... Napríklad by sme mohli začať dávať takto tu nahore. Takto a opäť sa máme ten náš dizajn. Jo, potřebujeme totiž, no, do budoucna se do nich musí dostat 4 druhy lahviček nakonec, takže musíme takže tak to, vymyslet ano? Systém. Dobrá, jsem to postavil. Jo. Okay. Vlastně po těchto vonkajších, čiže týmto pásom a týmto pásom půjdu červené fraštičky, čiže zoberu aj jeden aj druhý, týmto pásom a týmto pásom půjdu modré fraštičky, či zelené. Čiže zoberie z toho jeden laboratórium, aj druhé laboratórium a týmto pasom pôjdu fialové a týmto pôjdu modré, čiže aj tento, aj tento. Je to proste vyriešené, verte, máme to overené, proste roky praxe. Pro mé diváky proste uvidíte. No, dá sa tak povedať. Zjednodušená forma proste, no. Oni nevideli, co ukazuješ, tak sa to musí zjednodušiť. Doporučujem pozrieť moje video. Ale nie. Však on, tak ty to budeš robiť tiež niekedy, takže to uvidia. To je to. Jo, však to se časem tento nonc. OK. Tak, tak. No, to trošku pripravím, aké tam je zbytočné tie pasy dávať, ale tak whatever. Tak. No a tým pádom tu nás napoja červené fľaštičky. Dáme červené fľaštičky. Aha, ty pôjdu až takto. Musím ich dotiahnuť tam. OK, potrebujem underground pelty, veľa. Tak. OK. No a ty tu čo robíš? Ja tu robím drôtiky. Máš to oblok. Chyba ti tam blok. To je pripravené, to sú, už teď sa ví, že to bude chtít ešte pak vyšší, takže to sa pak stejne bude bourať. Aha, tak ja ti to aspoň tak trošku predložím. Nie. Yeah. Zatiaľ stačí takto kábel. Zatiaľ, hej. To je shift pravý? Shift pravý je copy a shift ľavý je paste. Jo. Tak. Matlala, patlala. Ona vie, že by to šlo logicky spraviť takto, aha, pozri. Dáš... Sem. A potom to iba okopíruješ. Kdyby nebyla noc, tak to funguje. A potom to iba okopíruješ takto.
Kde to jste? Budeš chytat muchy nějaké, nebo co to ty povíš za síť? Počkej. Sen šíleného. Aha, on už nejdu pojistovat viacej, lebo jich tam je veda. Už zkus? Kam? No už nejde pojistovat další. No, už ne na to místo, ne? No. Jdeme chytat muchy, každý bro. Má jednu kostku, no. To je divné. OK. Máme fraštičky automatickou výrobu červených, super. Jo, sem to dostaneš, jo. Tak daleko, abych to dal právě tady u těch hlaviček, ne? Ještě budou zelené, jo, tak až tam, dobře, jo. Tu necháme pre budoucnost, když budeme ťahat ďalšie. Vrchom. Poznáme se. Jo, mezeru pro další průchody, ano. Mm-hmm. Poznáme se. Poznáme se. Tak ale je to pravda, poznáme se. No hej. Trocha. Tak, samozřejmě. Aha, jenomže kde jsou... No, ty jsi ne... Jo, poslal jsi Iron Geary. Dobře, nic jsem neřekl. Iron Geary jsou tam na pásovi, mali jo, být. Jo. Jsou? Jo. Budou se z nich vyrábět ty pásy. Mám je stáhnout dolů nebo nahoru? Ještě raz. Dole je místo. Z těch ozubených kolec se budou robit pásy. Ano. Mám ty kolesa stáhnout dolů, budou se ty pásy robit dole nebo nahoře? Vedle lahvíček červených pásů. Dolů. Jo. Tak to tu zkusíme co nejradikálněji. Tak to. Tady to bude mít. Přepadá, rozmýšlím, jak to tam zapojit, aspoň to asi jako takto. Mhm. Tak, cool. Je to rovnaké, dobré. Podobre. A tu na té flašičky rozbočím a takto a... Já se potřebujem pásy, ježiši maria, ty pásy, to je hrozné, musíme spravit jako autovýrobu na pásy, vlastně za chvíli budeme mať. Za chvilku, no. Tak, šup. Super. No a potrebujem červené ruky, ktoré nám tam budú dávkovať, čiže... Takto... Takto. No a tu máme elektrinu, čiže dotiahneme si najprv elektrinu ešte. Uf, iron plate, no tak to poď. Tak, super. Teda. Tak, už nám funguje výskumáky. Hmm. A ak by som mal ešte dve ruky, tak by som sa tam mohol pridať takto červenú ďalšiu sem, čiže... takto a... Takto. Vidíte? A dávkujem tam červené fraštičky, čiže super. OK, vyriešené. Takže červené fraštičky sú vyriešené. Čo to tu prvá kradneš? Pokouším sa ty tam dostať železo. Aha. Kam? Tam dolu k těm, víš čem, kolečkům. Železo plus kolečka rovná se pás. To budu chtít podzemňáky, hodně podzemňáků. Snad to jde, snad nezjistím v půlce, že to musím zase... Uf, jo, tady ty se posunou. Funguje to. Až tam hore, ne? Tam ten, či? Ten se jenom naváže, ne? To je už jenom to železo pokračující. Tak, tak. Jo. No a vidíte, to takhle to nějak komplikujeme, až nebudeme nějak komplikovat. Uvidíme, no, jak dlouho to vydrží. Tak už jsem pustil aj koper, aj fraštičky jsou super. Všecko jede, nejede. Tým pádom může to být takto. A co je tady za tu mezeru? Máme tu všechno? Snad jo. Zjistíme. Snad všetko si zapojil opět zpět. No. Jo, snad jo. Ty kokos, to je na križovatka. To je hustá, to je masakr. Ale funkčná, to je... To jak nám se žerou ti. Mimozemšťani... Tak život to neopravíme, život to neopraví nikto. No, ale tak nemali by ste toho dnuka dostať. Najhoršie na týchto hradbách je to, že musíte na nich doplňať tie turety zásobníkmi, lebo ako nám dojú zásobníky, tak vám sa cez tú hradbu prekúšu a sú automaticky dnu, čo je problém. No a preto vlastne občas prebehnem cez turety proste a obzrenčíme všetky zásobníky a
Ak nemajú, tak doplním. A najhoršie na tom je to, že teraz už ani zásobníky nevyrábame. No, vlastne. Čo je bad? Zmestí sa mi sem, nezmestí tak nič. A sem sa mi zmestí niekam, nezmestí a sem nič, tak nič nechám tak. OK. Zásobníky sú... Čo ideme vyrábať tu? Ten pásy. Pásy. Dopravníky. Čiže... O tom musí ísť preč. O, ja som sa odpojil. O, Ježiš Maria. Niečo si rozebral, no. Oh my god, no zostáva, no to stáva sa aj v lepších hodinách. Prúdu. Tak, hotovo. No, a teraz. Tým pádom dotiahneme to do konca. Zase pasy. Zabite ma niekto už fakt. Hej, ale to fakt nie je normálne, on to akoby naschvál proste, chápeš to? No určite, schválne, to je, jenom tobie sa to deje, zasedli si na tebe. Ty si to robíš srandu, ty kokso, ja to myslím... Česká rozviedka zatím zase stojí. Jak je znám. Z porady, jak se známe. OK, ja sa potom prebrnúť po aerone. Aj koper si tam zoberiem však, čo? A potrebujem 4 inzertery. No a červené. Čiže takto, takto, takto. Nie, naopak. Takto, takto, takto. A žlté takto, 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 takto. A sem prídu stĺpy. Čiže jeden stĺp, druhý stĺp a tretí tam je. OK. Tak. No a tam chceme kraftiť pásy teda, hej? Áno. No a tým pádom chceme ich dávať... Na druhej strane sa čo bude kraftiť? Tady, kde som ja, bude sa kraftiť zelené karty, pretože ty sú copper plus iron. Copper drát plus iron plate. Takže to tady hned je výhodne blízko. No a teoreticky ja potrebujem ďalšie... Ježiš, ja potrebujem tie pásy, zabite ma. Fakt, zabite ma normálne. Toto nie je normálne, ale... OK, ďalšie. Po tomto páse by mohli ísť teoreticky tie pásy, no už aj idú. Teda ešte nie, až sa vyrobia. Aha, oni sa vyrábajú, ale nemajú ich aké ďalšie ruky dávať na pás. Aha. To by mohol byť aj problém celkom. Čiže potrebujem vyrobiť ďalšie 4 ruky. Čo nebude problém, pretože sa vyrábajú rýchlo celkom. No a vyrobte sa šup, šup, šup. Tak. A plesneme takto napríklad sem dole. No takto. OK. Tak máme pasy. Jaj. No hezky, už jedou. Už to budou asi jezdití pasy. No počkaj, ja tu nech zase opäť predelíme. Takže... Aby na páse boli dva rady opäť, tak tu na to opäť predelíme. A napasujeme to na dva. Doporučujem toto naozaj robiť všade, pretože ušetrite si tie miesto a aj fronty budú dlhšie, čiže ak sa náhodou vypadne elektrina, alebo čo, tak na tých pásoch bude stále, stále veľa tých pásov. Jo, zopakují pro mé diváky, tady to jde jenom po jedné straně a tady tímhletím zapojením jednoduchým to vlastně zaplníte na obou stranách ten pás. Tak. Tak. A máme tu už teraz raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm pásov vedle seba. A mám taký pocit, že čím pojeme ďalej a ďalej, tak to bude takto 20 a sa budeme takto pôjdeme z horného pásu na spodný pás, budeme predeľovať 30 pásov. No a taky zistíme, že nám vyhasne železo, jak si ho postupně ty továrny všechny berou, tak ho bude míň a míň. A budeme muset na začátku posilovat vstupy, no bude to zábavné, už se těším. Ale naozaj doporučujem takto robiť, funguje to, efektívne to je, najefektívnejší spôsob asi aké na tej hre môže byť, pretože našli sme my dvaja spolu nič efektívnejšie. A pravda, doporučujem. Pravda, moc sme nehledali na druhou stranu, ale zatím tohle je zatím to nejlepší. Ale veď v klud už. Jasné, to je úplne nejlepší vlastne. Je to najlepšie, čo proskoumali, leželi sme v knižkách týdny, všetko sme to skontrolovali a nikto to nemá lepší než my. OK, takže sme späť.
A práve sme prišli na to taký problém, že sa chystáme zapojiť opäť takto, takýmto istým systémom okružným zelené karty, výrobu zelených kariet, ale zistili sme, že budeme potrebovať tie zelené karty dopraviť až sem dole na tento pás, takto sem ich dostať, takto. No ale to je, vyriešime tak, že budeme potrebovať prejsť všetky tieto pásy tu. A to vyriešime iným systémom, ktorý sa volá, že kapsiho mocnosť. A proč tím musíme dolů? Tam dole budeš tím něco dělat? Proč by No to mělo však. být nahoře třeba? Ale ako to chceš dostať, ako to chceš dostať hore, keď tam No, máme už. posunout by se musela ta továrna celá. Aha, tak okej, Nahoru. tak kapsiho systém necháme zatiaľ tak a budeme ho Hej. určite si ho využijeme, keď v budúcnosti to je v Určitě, pohode. hej. Na to No. ještě dojde. A tak takto. Zatím na výšku 2? Můžu tam už zahnout ty pásy? Nebo ještě půjdeš výš teď? Ešte poviem vyššie. Takto. Dve továrne mám ešte. Tak ještě tři. Nastavím tam zelené karty. Tak, nastavené. Zapojím ich elektrikou. Elektrifikujem to. Tak. Elektrifikované. A budem potrebovať nejaký iron. Prebehnem si takto po pase. Okej. A... Tak. No. Krafte sa mi ruky. No ja si myslím, neviem ako ty peklím, ale ja by som povedal, že toto tu treba doriešiť trošku viacej ešte a myslím si, že pre dnešní deň by to mohlo byť všetko. Nechceme to deň robiť 40 minút, pretože vieme, že Jasné. možno niektorí z vás... Ako neviem teraz... Ako by si to vyjadril? Nechcem hovoriť za všetkých, ale niektorí z vás by si určite chceli 25 minútové diely, niektorí 40 minútové diely, niektorí hodinové diely, niektorí 200 hodinové diely. Ale predstavte si, že by som hovoril 200 hodín. To by vlastne bolo skoro 10 dní. O, matematické schopnosti. Z hlavy to spočítal, z hlavy. Bez kalkulačky. Ja ho kalkulačka budú, no Casio. Takže pojďme končit. OK, takže ak by ste náhodou nechápali niečomu v tejto križovatke, tak sa neváhajte opýtať, my vám to vysvetlíme, prípadne vám to v ďalšom deli postupne po jednom bode vysvetlíme, aby ste chápali prečo, čo a ako funguje. Každopádne sú to jednoduché veci, čo je underground belt, spojenie splitterov, prepájanie, podchádzanie, ponadchádzanie, všetko to proste nejako poprechájané a práve Kdybyste noc. se chtěli ptát na tuhle křižovatku, tak základní poznatek zní, taková křižovatka neexistuje. Žádná taková křižovatka není. Neptejte se. Vůbec. Popírám existenci této křižovatky. Tak počkaj, znižme ju. Hoď tam granát. Ještě ho nemáme naštěstí vyzkoumaný. Ty kokso, hej, ktokoľvek, čo zničí tam len 3 bloky, tak nikto na to už nepríde, ako to bolo. Příští díl začne natáčet s tím, že tady bude velká díra kouřící jenom místo té křižovatky. Ale každopádne máme veľa červených fraštičiek, čo je celkom super. Tak ty Takže... už máme z krku, ty se nemusíme starat. No. Ještě zelené a můžeme dost toho vyzkoumat pak už v klidu. No ja to namokám teraz zelené. Růčo. No, ale chtěl si končit. Aha, jasné. Takže dúfam, že sa to video páčilo. Áno, určite si pozrite ďalšie diely alebo predchádzajúce diely, ak ste ešte nevideli. Či u mňa, či u Pekli ma doporučujem, každý má inú perspektívu, čiže každý robí niečo iné v tých dieloch. Napríklad väčšinou, teda doteraz to bolo skoro také spoločné, ale odteraz, keď sa vám Pekli bude vrhnúť... Pekli, keď sa vohne na... Vhne. Ropu. Vrhne na ropu, tak bude robiť ropu a ja budem pokračovať o výrobe zelených a potom modrých a potom fialových fľaštičiek. A väčšinou to tak býva, že on sa venuje ropnej časti, čiže keď sa niečo pokazí v rope, tak to opravuje peklinko a keď sa niečo pokazí vo fľaštičkovej, tak to opravuje kapsinko, pretože on sa tomu rozumie a ja sa do jeho systému nerozumiem a on sa nerozumie do môjho systému a zase ja sa do neho tiež občas nerozumiem, ale to je v pohode inak. Tak tak. OK, takže my sa vám lúčime a ahoj pri ďalšom tieli. Mějte se.